Ahojte, zdraví vás Klárka a Ľudka. Klárka, daj papa. Ahoj, ahoj. To som Ľudka. Ja musím byť takto naklonená, aby ma bolo vidieť, pretože chcem, aby bolo Klárku viac vidieť ako mňa. Ja tu budem iba komentovať, pretože dnes pracujeme s takýmito poskovkami a pracujeme s takýmito papiermi, ktoré sa dajú nalepiť na stôl. Pozerajte. Tak, áno. Ja už taký papier nalepený jeden mám. Je tuto na lavici nalepený. Máme tu pripravenú aj žltú voskovku. Klárka, môžeš si zobrať? No. Teraz si ju zoberieš. A budeme takto vyfarbovať. Áno, zober. Tak. A môžeš. Výborne. A my to teraz takto budeme ďalej skúšať. Vidíte, ja som moc ďaleko. Takže, teraz to budeme takto skúšať. Poďme, tu je také rožky a ja tie rožky ukážem, ako vyfarbujeme. A teraz Klárka zobere. Klári. Tak, výborne. Dobre. No a takto budeme dnes pracovať pomocou voskoviek. S voskovkami sa ťažšie trošku pracuje, pretože sa trošku ťažšie držia, ale musíme sa učiť aj s takýmto materiálom pracovať. Nemôžeme mať všetko ľahké. Musíme sa naučiť aj ťažšie. A ja teraz Klárke podám takúto ešte tenšiu a bude vyfarbovať zase niečo oranžové. Môžeš tento kýblik, čo tu je, takto, tak, zoberieme ju do ručičky a budeme vyfarbovať. Teraz ty, Klárka, nech sa páči. Tak, ešte. Nech sa páči. No, ale keď chceme byť na videu, tak musíme aj niečo spraviť pre seba. No, si tam, áno, zakývaj si. Aj Ľudka je tam, áno. Tak, výborne, ale nebudeme iba kývať, budeme aj kresliť. Nech sa páči. Šup. No, trošku nám tu ide ťažšie, tak ideme teraz bez kamery. Ideme si to trošku nacvičovať. Držte nám palce. Ideme sa tešiť a ideme pracovať. Dovidenia. Ahojte.